Koho je to vina? Stratili sme pud seba záchovy, stratili sme súcit, nemáme víziu, len prežívame. Stratili sme radosť, ale získali zatvrdnutosť, cynizmus a ohlúpli sme, aj keď máme viac vysokoškolských vzdelaných ľudí. Stratili sme schopnosť posudzovať náročné umelecké diela, ale dokážeme sa zabávať na prostoduchých, vulgárnych narážkach. Stratili sme múdrosť a úctu našich predkov, ale získali sme prehnanú a falošnú korektnosť, ktorá nás doviedla do krachu. Nemôžem si pomôcť, ale musím spomenúť Orwellov román 1984. Tam mali 4 ministerstvá. Ministerstvo lásky, kde sa mučilo, ministerstvo mieru, kde hlavnou propagandou bola vojna, ministerstvo pravdy, kde sa prepisovala história a ministerstvo hojnosti, kde sa šíril hladomor. A heslo bolo vojna je mier, otroctvo sloboda, nevedomosť je sila. Ako dnes Bandera a Šuchjevič sú hrdinovia a dobro, Hitler a fašizmus je zlo. To sú ale paradoxy. Vláda, ktorá bola zvolená z vôle ľudu, tvrdí, že nemá peniaze, ale na zbrane peniaze má. Odmietli sme zlú ruskú ropu a teraz ju nakupujeme cez prostredníka za 3-krát toľko. Nepodielali sme sa na kolonizačnej politike 17. až 19. storočia, ale platiť by sme zo solidárnosti mali i my, veď sme partneri EÚ. Čo tam potom, že Francúzi vykorisťovali Afriku dodnes a teraz sa divia, že ich zlí Nigeríčania vyhnali? Čo tam potom, že nelegálna migrácia zaplavuje Európu a my sme bezmocní, ale korektní? Čo tam potom, že sankciami trpíme viac ako ten, proti komu sú uvalené? Čo tam potom, že sa nedodržiavali minské dohody, že Porošenko vykrikoval, ako budú kvičať ukrajinskí obyvatelia ruského pôvodu? Čo tam potom, že pri potlačení týchto separatistov zahynulo 13 000 civilistov? Čo tam potom, že mierová zmluva v Istanbule bola na spadnutie, ale po príchode pána Borisa Johnsona nič neplatilo? Čo tam potom, že azovskí fašisti upálili cez 50 ľudí v Odese, ale zlí Rusi zaútočili na mieromilovnú Ukrajinu? Čo tam potom, že my, Európania, sme nekorektní, nehájime demokratické princípy 1 metrom, že sme farizejskí a neúprimní? A koho je to vina? Moja. Pretože som nebol dostatočne dôrazný. Málo som upozorňoval na zárodky tohto šialenstva, málo som burcoval, málo vysvetľoval. Kráľ môže pohnúť pešiakom. Nech ale bude tebou pohybovať ktokoľvek, o tvojej duši budeš rozhodovať ty sám, i keby to boli králi a vládcovia. Keď sa postavíš pred stvoriteľa, nemôžeš povedať, iní mi prikázali robiť to či ono. To bol citát z filmu Ridleyho Scotta. A čo vy?